Veď mali vypáliť len jednu osahu. Budem to musieť zase všetko ohrievať. Alebo to zjem sama. Stop! Výborný! Áno, ale ne. Vás vezme takto na chvíľu. Počúvaj, Mário, mne kávu vezmi. Káva je drahá. Na ktorej máme oné čeky. Počkaj, ja si takto odstrihnem a hneď ti ich dám, dobre? Môže? Páči sa? To nemá dieru? Druhú? Aďa. Kapela sa nám pripraví, už každý si vyskúšal hudobný nástroj, tak skúsime niečo zahrať spolu, dobre? Bezo mňa teraz. Tak sa pripravte. Sme v tom? A niekedy sa malovala aj vtedy, keď večer Zakývaj, stačí. A stačí hada. Ešte ideš jedno koliesko? Nie už? Poďme. Otočila si. Tak. Zahrali, teraz položte hudobné nástroje na svoje miesta, choďte si pekne sadnúť. Posadajte si na svoje miesta. Výborne. A ja teraz vystupujem. A mladý Indián aj bubnuje, aj tancuje, výborne. Tak, a ja som už spomínal, že ja si už všímam deti, ktoré majú pierka.